A ešte pre kolegu sa chcem opýtať, či už ste zaočkovaní, prípadne kedy sa dáte očkovať? A prečo by som sa mal dať zaočkovať, mi vysvetlíte? Máte pocit, že som niekedy povedal, že sa dá zaočkovať? Pýtam sa kvôli tomu, že ste poznáte... Niekedy ste cítili v mojej reči váhavosť, pán redaktor, že pokiaľ ide o zaočkovanie? Čiže nedáte sa zaočkovať? Však samozrejme, že nie. A čo vaši voliči, ktorí možno zvažujú, čo by ste im odkázali? Pán redaktor, opakovane chcem bez akýchkoľvek emócií povedať, že pre mňa je očkovanie osobná, nie je stádovitá vec. Každý by sa mal rozhodnúť na základe informácií, ktoré získa, len tieto informácie ľudia bohužiaľ nedostávajú. Mám vám povedať, že moja známa v rodine, pomerne blízka príslušnička rodinná, veľmi krátke obdobie po očkovaní padla ako kabela a bola mŕtva. A môžem vám porozprávať veľa podobných prípadov. Choďte sa porozprávať na neurológiu, koľko majú nárast mozgových úmrtí alebo mozgových porážok. A ďalšie veci. Nechcem nikoho strašiť. Nech ľudia vedia, že to je z tejto stránky dobré a tu sú nejaké riziká. Nech ten človek môže ísť a nech si vyberie z vakcíny, ktorú chce, ale nech to robí dobrovoľne. Toto masírovanie, ktoré tu dnes vidíme, je neuveriteľné. Ja mám 1500 dôvodov tvrdiť, že ja sa nenechám nejakým americkým experimentálnym alebo ktorýkoľvek iným liekom, či je ruský, fínsky, švédsky, úplne jedno, pichať. Nevidím na to žiadny dôvod. Ja si skôr myslím, že o rok budeme tvrdiť tým, čo sa zaočkovali, no už sa nedá nič robiť, už sa musíte očkovať každý rok. A potom budeme už iba čítať na konci roka finančnú správu Pfizeru a ja neviem koho všetkého, Moderny a všetkých týchto inštitúcií, koľko na tom zarobili peniaze. Dobrovoľne, kto chce, nech ide. Ale ja nebudem súčasťou reklamnej kampane farmafiriem vo svete, aby som ešte ja prispel k ich obrovským ziskom. Ja sa očkovať jednoducho nepôjdem. A stále ale verím, že v prípade cestovania bude možnosť alternatívy, teda že buď si urobím kvalitný PCR test, alebo preukážem, že som prešiel covidom a mám protilátky, alebo teda, kto chce, tak nech sa dá zaočkovať. Ja som nikdy neprejavil žiadne váhanie v tejto veci. Ja nemám záujem sa dať očkovať. Chápete asi, prečo zaznieva kritika na vašu adresu, lebo vaše slovo má nejakú váhu. Ale prečo by som... A prečo nemôže byť pochvala na moju adresu? Dokončím kvôli tomu, že vy hovoríte o ľuďoch, ktorí sú na neurológii, ale zároveň nepoviete o tisíckach ľudí, ktorí zomreli na koronavírus, nepoviete o desiatkách, stovkách tisíc na Slovensku, ktorí prekonali koronavírus. Či nie je objektívnejšie z vašej pozície? Pán redaktor, 12 000 ľudí zomrelo na Slovensku úplne zbytočne. A za týchto 12 000 ľudí zodpovedá táto vláda, lebo nič nerobila. Nerobili nič, nepríjmali žiadne opatrenia a tým, že nahnali ľudí na plošné testovanie, na tie nepresné testy, tak tam ten január bol mimoriadne kritický, viete, čísla všetci máte. A prosím, ja nechápem, prečo by som ja mal tu robiť reklamného agenta niekomu, že ja musím povedať, že choďte sa očkovať. A to mám teraz zmeniť svoje presvedčenie len preto, lebo si to želajú farmafirmy a Čaputová a neviem to všetko. Veď ma nechajte, som samostatný človek s vlastným rozumom, viem čítať, dokonca viem aj písať, aj si viem niečo pozrieť na internete, aj si porovnávam veci. Môj názor je, že ja sa očkovať jednoducho nechcem dať. Ak je to zase nejaký zločin, že mám iný názor, ako si želajú farmafirmy, ja nebudem ako Čaputová agentom farmafiriem. Jednoducho nebudem. Ja sa nebudem vyškierať pod nejakými reklamnými pútačmi, že ja neviem, čo je všetko, očkovanie je úsmev, očkovanie neviem čo, len nikto nehovorí, že očkovanie je zdravie. Sranda, všetci hovoria, že očkovanie je sloboda. No mňa hlavne zaujíma, že či očkovanie je zdravie. To je pre mňa najpodstatnejšie. Ja nemám celkom jednoducho až taký pocit, ako by sa nedodomnieval. Ja len verím, že Lengvarský bude mať zdravý rozum a minimálne nedovolí kombináciu teraz vakcín. Lebo už vidíte, už začínajú... Aha, počkajte, to by bol celkom dobrý biznis. Prvá dávka bude od AstraZeneca, tak druhú mu šľahneme Pfizer, a však to je úplne jedno, nie? Alebo prvá dávka je Pfizer, tak mu šľahneme Modernu. Však on sa z toho nejako spamätá ten človek. Ja len dúfam, že vláda bude mať v tomto rozum a nedovolí mix. A veľmi vážne protestujem proti očkovaniu detí, ktoré majú 12 rokov. Čo to je, prosím vás, za nezmysel? To sú pokusní krajci, experimentálne lieky ideme píchať 12-ročným deťom, ktoré obchádzajú COVID s ľahkosťou v podstate. No len preto, aby keď budeme mať 15, zostali ďalšiu, 17 ďalšiu, 19 ďalšiu, ako som uviedol, na konci roka si bude Pfizer rátať svoje zisky. To je môj názor. Ak je to názor, ktorý mi poškodzuje, tak si budem niesť zodpovednosť za môj iný názor. Ale budem si tento názor presadzovať aj ďalej.